Ak chcete inšpiráciu na výlet, alebo len vidieť, ako to v tejto časti Vysokých Tatier vyzerá, tak tu ste správne. V tejto časti pôjdeme okruh Mlynickou a Furkotskou dolinou. Prejdeme okolo vodopádu Skok, Vystúpime na Furkotský štít a prejdeme Bystrou lávkou. ďalej pôjdeme okolo Valenbergových plies na predné Solisko. Tip na ubytovanie bude chata pod Soliskom. Začíname na provizórnom platenom parkovisku na Štrbskom plese. Odtiaľ sa vydávame po žltej značke do Mlynickej doliny. Okruh v tomto videu má približne 18 km a trvá približne 8 hodín. Video bolo zaznamenané na začiatku augusta. Cesta z parkoviska je po žltej turistickej značke. Prvý chodník vedúci k vodopádu Skok dal v roku 1899 vybudovať vtedajší majiteľ Mlynickej doliny Jozef Sentiváni. Štrbské pleso je tatranská osada, ktorá je súčasťou mesta Vysoké Tatry. Je asi 300 km od Bratislavy alebo 100 km od Prešova. Vysoké Tatry netreba nijako zvlášť predstavovať. V krátkosti je to pohorie na východnom Slovensku v Prešovskom kraji. Rozprestiera sa približne na ploche 340 km štvorcových, čo je zhruba aktuálna rozloha hlavného mesta Slovenska. Najvyšší vrch je Gerlachovský štít s výškou 2655 metrov nad morom. Vodopád padá zo skalného prahu vo výške 1789 metrov nad morom. Celková výška vodopádu je približne 30 metrov. Chodník vodopádu je otvorený celoročne. V hornej časti vodopádu je chodník zaistený reťazou. Nad vodopádom sa nachádza zmenšujúce sa pleso nad skokom. Chodník nad plesom po Bystru lávku bol vybudovaný až v roku 1935, preto je dolina menej poznačená vplyvmi rozmáhajúcej sa tatranskej turistiky. Nikdy tu nestála chata a ani mlyny, ako napovedá názov. Názov je odvodený od potoku Mlynica, ktorý bol pomenovaný podľa obilných mlynov, ktoré stáli dole v obciach. Potok Mlynica sa v svite vlieva do rieky Poprad. Po ceste hore nás zastihla krátka, ale za to mrazivá prehánka. Preto sa odporúča mať so sebou aj v letných mesiacoch teplé oblečenie, prší plášť a nepremokavú obuv. Po prehánke cesta pokračuje okolo Kozích plies a po strmom prahu vyústi k Capiemu plesu. Je to najväčšie pleso v Mlynickej doline. Má rozlohu 3 hektáre, hĺbku 17 metrov a je v nadmorskej výške 2075 metrov nad morom. Nad Capím plesom v nadmorskej výške 2105 metrov leží posledné, okrúhle pleso. Chodník ďalej strmo stúpa do Bystrej lávky. Furkotský štít je len niekoľko desiatok metrov od Bystrej lávky a bol kedysi dostupný po žltej značke. Od roku 1993 je kvôli zosunutej suti uzavretý. Zo štítu je výhľad na Kriváň, na Vyšné Terianske pleso, do Mlynickej doliny a na Hrubý štít.
Lávka je sedlo medzi Mlynickou a Furkotskou dolinou. Je približne vo výške 2300 metrov nad morom. Prechod Lávkou je jednosmerný z Mlynickej do Furkotskej doliny. V závere je sedlo zabezpečené reťazami. Na druhej strane je výhľad na vyšné Válenbergovo pleso. Spolu s nižným je pomenované po švédskom botanikovi a lekárovi Göranovi Válenbergovi, ktorý v roku 1813 prebádal vegetáciu Vysokých Tatier. Je to druhé najvyššie položené trvalé jazero pohoria. Zamrzá až na 300 dní v roku, kým hladina ani nie o 300 metrov nižšie položeného nižného plesa zamrza v priemere len na 180 dní. Vo vyústení Furkotskej doliny vo výške asi 1460 metrov nad morom stála kedysi turistická chata. Chatu v roku 1936 postavili bratia Daniel a Karol Lonekovci z Prostejova. Turistom ponúkala 20 lôžok a bola otvorená celoročne. Po druhej svetovej vojne bola málo navštevovaná a v roku 1951 po znárodnení bola premenovaná na chatu kapitána Rašu. V roku 1956 vyhorela. Následne sa o jej obnovu nikto nepokúsil. Naša cesta pokračuje po modrej značke k chate pod Soliskom a odtiaľ po červenej značke na predné Solisko. Predné Solisko s výškou 2117 metrov nad morom je jeden z najnižších a najľahšie dostupných vrchov vo Vysokých Tatrách. Výhľad z neho je na Soliskový hrebeň, na Skokové a Štrbské pleso. Z vrcholu sa pomaly presúvame do chaty pod Soliskom. Chata pod Soliskom je najmladšou vysokohorskou chatou vo Vysokých Tatrách. Chata je v prevádzke počas celého roka. Denne sú pripravované domáce polievky, jedlá a koláče. Môžete si tu vychutnať pokrmy tradičnej slovenskej ako aj medzinárodnej kuchyne. Ubytovať sa môžete v jednej dvojlôžkovej luxusnej izbe so sprchovým kútom a výhľadom na Kriváň. Na núdzové ubytovanie slúži netradičná nocľaháreň. Po zatvorení reštaurácie dostanete matrác, plachtu, vankúš, obliečky, deku a uterák. Priamo na stole reštaurácie vám ustelú lôžko, na ktorom budete spať. Na osobnú hygienu je k dispozícii umývadlo. A to je z Vysokých Tatier zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku.
Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.